extrém. No tak. Čo? Som vystresovaný a je mi dobré. Čakáme tretie! Aťka? OK, 2 čiarky. Čau, 5 hodín ráno. Čo tu robíš? Ideme dneska zaujímavú aktivitu robiť, čo? Ideme dneska robiť zubky. To je tá bieliaca pasta zubná, ktorú som si objednal, že si idem dať bieliť zuby. Možno kebyže som to používal pravidelne, tak to vybieli zuby, ale môžeš ísť za doktorom zubom a za 200 €, 150 € mesačne môžeš mať kompletne nový chrúb, kde vlastne nemáš kazivosť, nemáš nič. No, ideme. I know you more than just your looks, but you're the baddest round. This is a PSA, if you a TSA, I'd let you pat me down. Pick you up instead of sending drive. Ideme si zaďko robiť zuby, nové, už veľmi dlho to chceme. Kvázi patrí to aj k nášmu, nazvem to statusu, mať normálne zubky. Ale ja som chcel mať nové zuby už fakt od detstva, lenže stojí to 10 000 € a je to, že akože extrémne nákladná položka v mojom prípade. Aťka si ide robiť len zopár, to stojí nejakých horné dolné zuborade nejakých 5 000 a moje stojí 9 000. Našetrili sme šťastní, aj keď dá sa to aj na splatku. Paradoxne som to plánoval urobiť až takedy o rok alebo o 2, ale proste išli sme na konzultáciu, dohodli sme sa, vysvetlil nám čo, jak, kde a povedali sme si, že na čo čakať, proste to môžeme mať teraz, na čo proste budeme čakať. Paradoxne to je so všetkými zmenami v živote. Každá žena, ktorá si dala vytetovať obočia, alebo prsia, alebo zuby, alebo čokoľvek, tak vždy tá istá hláška, prečo som to neurobila skôr. Tak sme si povedali, že prečo to neurobíme skôr, tak to robíme teraz a aj s Aťkou ideme. Tešíme sa? Tešíme sa, ale keď sa tam nepozvraciam, tak bude dobré. Takže situácia je taká, že sme 20 minút od Michaloviec a stojíme, pretože Aťka nie je najlepšie. Je trošku chorá. V podstate je jej zle od včerajška. A čakáme tretie! Nepomohol. To ťa nenapadlo? Úplne vôbec si tomu nepomohol. Nie, nečakáme tretie, teda nevieme o tom. Ale teraz ma to napadlo a teraz to mám v hlave. Takže Dominik, pôjdeš kúpiť testy. Tehotenské. Áno, nazvime celý tento vlog chlapec alebo dievča. Game so you don't stay at 85. I'll fly you, mom and dad down. Tell them that I love you. When we getting ready to go out, I will not rush you. I'll just fuck you from behind while you apply. Spôsobuje vám návšteva zubára nervozitu, nie miernu, strednú, vysokú, extrém. Som vystresovaný a je mi dobré. Bojím sa. Veľmi sa bojím. Musíš byť chlap, kámo, v tomto proste. Som fucking pussy. Sumarum bolo to nepríjemné, ale nebolo to, takže teraz ideme na izbu s Aťkou, pretože Aťka utekala do hotela, pretože prestížni klienti majú vybavenú aj izbu hotelovú, čo je úplne extrém, proste to je hrot. Takže ideme za ňou, ona začína o hodinu a potom idú mne brúsiť zuby. Ako? Dobre, čisto. Chceš toto? Dobrú chuť. Chceš toto? Bol si už na nejakej hygiene zubnej predtým? A všimol si, že stále to robia také mladé pôvodné slečny? Všade? Mne to robil starý, príjemný pán. Ale bol príjemný, no? Niečo ostáva. Všimni si tento zub, vidíš? On už je pozliepaný z 30 rôznych náplní, čiže ja proste, tu už ide o to, že ja už mám tak zlé zuby, že ja už proste toto je moja jediná možnosť, takže... Something drastic, I can cope, they always on my ass, moving fast cause I'm damaged. I'ma move to London with a bad bitch, every day I'm running from my past, seems like everything is... Aťka? V podstate je jej zle od včerajška. Čakáme tretie! Áno, nazvime celý tento vlog chlapec alebo dievča. Nemáme dôkaz. Máš fotku? OK, 2 čiarky. No. Hej, Sliding. tešil som sa na dievča, ale hej. Nevadí. Aspoň vieš, že kde treba zapracovať. Good luck. Plastic, I'ma fuck around, do something drastic. I can cope, they always on my ass, moving fast, yeah. Y'all can do no wrong. She just tryna break my heart to put her in a song. Bolelo?
Paradoxne nebolelo vôbec, ale že vôbec. Strong like, is this real life? I don't feel right. Homie celebrating, I just wanna sleep. I feel To je alone deň even when I'm not číslo... Teraz máme násadky a ideme ďalej. Dobré ráno, dobrý deň. Ako sa cítiš dneska? Ahoj. Dobre, lepšie. Nebudú robiť spodné zuby a dajú mi konečne finálne tie horné. Aťke idú robiť to isté. Vrch už bude mať pekný svoj, David má pekný nový a mám ešte svoj krivý. Že tebe dajú už rovno vytvorené, hej? People say I'm hard to be around. Lost in my dreams cause my thoughts ain't safe. I told her that I'm high right now. Gloss on her cheek and the lips. Som viacej sexy, cítim. Je to proste fakt, je dobrý. So won't you ride with me? We smoke till the music's too loud. Tryna catch a feeling that I can't. Čo? Tam dám také vtipné titulky. Lež a žij. To sa môže napísať hocičo. Replace like you got what you need, more eyes have told the story. Strašne super je to, lebo to je strašne symetrické. Máme koniec. Vrch mám hotový. Aťka tiež. Ja hotový, ale mám ešte strpnuté pery. A spodok máme dočasné. Extra ako ľudia, nič necítim, všetko je boží. Toto je, no, Toto je toto je boží. najlepšie zistenie. Všetci sa Hej. boja a nič. A vôbec, ale že ani kúsok bolesti. Maximálne injekciu, keď pichajú na začiatku, ale ešte aj to vám dajú predtým taký sprej. Extrém. Takže máme tu. Tretí deň ideme robiť posledné, tieto spodné zubky, takže tak jak vidíte ten rozdiel, hore biele, dole žlté, tak vlastne bude komplet. Takže teraz v podstate máme hotovú definitívnu prácu. Davidovi dáme dole dočasné korunky a pôjdeme si vyskúšať a nalepiť už tú finálnu prácu na pevný cement. I hit it, then I go home, walk with shawty. Make a song about a box, got me feeling like Roddy. They know I'm a pop, ain't shit gon' stop me. Ain't it funny how shit changed? Guess I made another mistake when I fought with you. And I've been walking out of bank with a whole lot in the stage. Now she stuck like glue, and that's why I've been moving, they been watching. I make music. Najmä najkomplikovanejšie bolo tu vyrovnať tieto dve, tá jednotka, dvojka, vieš, oni boli tak ako keby tá dvojka bola. Ja si vojbalný, no boli hlavo. Don't recount it, and I ain't the one to solve all your problems. Baby, keep it. No ja som nadšený. Ja som absolútne nadšený. Sice to strašne svieti, ale... A ja mám pocit, že som sa už narodila s tými zubami. Hej, nie, úplne proste, že jaké by mali byť tie zuby. No už sme takí stotožnení s nimi, že už ináč ani nie. A som rozmýšľal, že či dáme ešte viac svetlejšiu alebo menej, ale... Nie, lebo už každému hovorí, že nás vidieť z diaľky. Hej. Ja som sa rozhodoval medzi dvoma odtieňmi a povedal, že vždy každý človek, ktorý si vybral ten tmavší odtieň, nakoniec aj tak chcel vybieliť zuby a chcel ich belšie, takže každému hneď radí, že keď sa rozhoduješ medzi dvoma odtieňmi, tak proste vždycky ten svetlejší. A má pravdu, mne sa to páči tak, jak to. Jasné, že hej, ale máme teraz úplne nové zuby, to sú párňové zuby a o pár mesiacov budú mať troška iný odtieň, čiže je lepšie vybrať si svetlejšie zuby. Pár mesiacov dozadu, pár rokov dozadu, ty vole, som našiel doktora zuba a prišiel mi to ako hlavný odborník a proste fakt to bolo skvelé. Dával úžasné premeny, bol brutálny. Nedávno, asi 2 mesiace dozadu som si povedal, že proste už musím si robiť tie zuby a nikto iný ma nenapadol, len proste doktor zub. V prvom rade z tých všetkých prestížnych kliník na Slovensku má najlepšie ceny. Zo všetkých prestížnych kliník má najkrajšie priestory. Fakt to je proste hyperluxus. Úžasná osobnosť, to je tak brutálny človek. My sme sa s ním stretli odtedy ďalších 3-krát a to je proste úžasná bytosť. A nehovoriac o tom komforte, o tých službách, o tej následnej starostlivosti 10 rokov za rok a ja neviem čo všetko, čiže za mňa absolútne 100% rozhodnutie, že za ním ísť. Koľkokrát sme tam prišli, toľkokrát tam mali veľmi milý personál a veľmi príjemné dievčatá. On asi vybral tie najkrajšie sestričky. Tak, proste choďte tam, akože sorry, ale proste není lepšie. A to sme zažili bratislavské kliniky, vieme, jak fungujú. A
nemenované stredoslovenské kliniky, vieme, jak fungujú a proste toto je absolútny hrot. Že je fatálny hrot. Čo je úplne úžasné a čo nás brutálne prekvapilo, bolo to, že keď nám za sebou vrtali zuby a upravovali zuby v jeden deň a mali sme tam pár hodín, kedy sme nevedeli, ako to vykrieme, tak bola pre nás pripravená izba hneď vo vedľajšom hoteli, čo je 10 metrov z vchodu od doktora Zuba do daného hotela a normálne sme mali zaplatenú pripravenú izbu, čo nás fakt úplne dostalo a je to úplne perfektné, pretože keď máte obrúsené tie zuby a čakáte na náhradné zuby, tak nechcete sa niekde chodiť po obchodiakoch alebo po ulici, ale chcete byť niekde, kde vás nie je vidno. Takže toto je pre mňa úplne že perfektný servis. No. A to isté, keď je niekto cezpolný. Hej. My sme si vybrali vlastne program Prestige, čiže najvyšší program od Zuba. Priletíš lietadlom, hej, za 100, za 200, vyspíš sa tam, za 5 dní alebo za koľko proste máš hotový chrup, všetko a ideš prejsť. Čiže užiješ si wellness, užiješ si, proste urobíte si dovolenku s rodinou. Takže 2 hodiny si v kresle, alebo 3, potom máš 3-dňovú dovolenku s rodinou, potom ti odovzdajú hotovú prácu a čau, ideš domov. Proste masaker. Thermal Park, Šírava, ja neviem, kdekoľvek môžete byť. Je to mega, fakt proste brutálny koncept, aj celkovo zubná klinika, ja viem, že oni budú ešte brutálne veľkí. Nemôžem ani spíšiť ísť, lebo mám celé tie naše zuby. Dajte do komentárov, dajte hlasovanie, kto z nás dvoch má bielšie zuby. A krajšie. A pomôže vám to aj pri milostnom živote? Čiže keď chcete mať lepší milostný život, choďte ku doktorovi Zubovi.